Čo je lepok? Predstavte si, že by ste neustále trpeli tráviacimi ťažkosťami. V bruchu vás štípe, nadúva vás, máte hnačku a bolesti hlavy. Príčina týchto ťažkostí sa niekedy môže skrývať v jedle. Presnejšie povedané v obilí. Vinníkom je lepok. Lepok alebo tiež glutén sa nachádza v druhoch obilia, ako napríklad pšenica, jačmeň, špalda a raž. Robí chlieb chrumkavým a cesto elastickým. Ak vaše telo neznáša lepok, hovoríme o neznášanlivosti lepku. Celiakia je jednou z takýchto neznášanlivostí, avšak aj citlivosť na lepok môže spôsobiť tie isté ťažkosti. Čoraz viac ľudí trpí neznášanlivosťou lepku a väčšina bez toho, aby o tom vedela. Preto choďte za lekárom, aby ste mali istotu. Jedným z následkov môže byť zápal sliznice čreva ako reakcia na lepok. V dôsledku toho sa vnútorná strana vašich čriev postupne stenšuje a živiny sa viac nemôžu prijímať. Následok? Telo je trvalo nedostatočne zásobované živinami. Jediným východiskom pri celiakii a citlivosti na lepok? Ihneď sa začnite stravovať bezlepkovo. Znamená to, že odteraz už nesmiem jesť žiadnu pizzu, žiadny chlieb a žiadne keksy? Nie, nemajte strach. Existujú alternatívy. Kvalitné a chutné bezlepkové výrobky od spoločnosti Share. Sortiment siaha od chlebíkov, cestovín, keksov až po múky a rôzne chuťovky. Je to také jednoduché. Nemusíte sa vzdať ničoho. A chutný chlieb je aj bezlepkový.